Príde čas o 31 rokov, keď sa muž so zlatými vlasmi ako slnko vráti na trón orla. Toto nebude jeho prvá vláda, ale bude jeho posledná. V tejto druhej vláde bude jeho pýcha väčšia ako jeho múdrosť. Zaútočí na kráľovnu Severu a uvidí to, čo považuje za znak slabosti v ochrancoch tejto krásnej dámy. Toto bude signál pre začiatok všetkých vecí. Čin proti kráľovnej Severu uvedie všetkých vládcov sveta do pohotovosti a vyvolá hnev veľkého východného draka. A keď sa drak prebudí, medveď vyjde zo svojho brlohu a starodávna ríša ázijského leva, ríša pravdy, ohňa a svetla spáli svojimi plameňmi každého nepriateľa, ktorý ju obklopí. Začne vek súdu. Nekonečný trojuholník ohňa spáli svet špiny, klamstva a pokrytectva. Čo kedysi svietilo, stane sa tmou a čo kedysi bolo tmou, bude svietiť jasným červeným svetlom. Baba Vanga 3. marca 1995